Teraz sa akurát nachádzam pred Goral Gymom, otváram svoju čarovnú taštičku a idem si ho domknúť. A dneska je veľmi dobré počasíčko a sme tu. Čiže teraz je 16:36, po 6 a začína tréning. Som si tu prišiel skôr opotrebovať svoje veci, footwork a také dačo. Idem sa vyzliecť, pripraviť, rozcvičiť a ukážem vám, ako mi to ide. Máme tu kraťasy, bandáže, pánky, XS-ké rukavice Venom Elite. Od 12 mám na tréning, sú mi príjemnejšie na ruky. Obmení sa mi, pohybuje tam ruka v nich. Potom máme o 14 také modré, zlaté, ale tie sú väčšie, ktoré mám skôr na sparring. A potom Venom Contender. Zapol som žudbu, zapol som Lifer KO a idem sa akurát prezlesť do môjho Gym Fit. A jasné, kvalitka musí byť čaky tričko. Taktiež som 25. mája, som bol na gala večeri Knockout 8, som tam mal zápas proti vicemajstrovi Maxovi Tkačovi. Vyhral som jednoznačne 3-0 na body, som ho utlačil. Technicky bol na tom lepšie, som bol úplne vystrašený. To bol môj prvý zápas po 2 rokoch. Pauzu, bol som o problém so šlachou. Toto bol taký zlomový bod, že som sa strašne bál, že mi dá jeden úder a ma vypne. A dal mi aj taký jeden úder, že skoro ma vyplo, som mu zase bil do hlavy. Čiže teraz idem dať topánky na seba, proste Lifer, Sara Rikaza, idú sa bomby trénovať. Taktiež aj teraz ideme 12 minút do švihadlo, rozcvička, ako som vravel, prečnem si už opakovať a začnem robiť. Rozcvička, poďme na rebrík na taký footwork. A teraz idem pripraviť si rebrík na cvičenie. Potom si dáme ešte shadow box. Keď to nesiem do 6, tak dám rozcvičku, dám rozcvičku, nejaké kombinácie na začiatok, na tréningu, pri kickboxerov aj boxerov. Kým príde tréner, ideme na to. Teraz ideme na iné cvičenie a teraz som mal kolo 3 minútové a teraz idem. Wow. Čiže už mám spravený rebrík, footwork a idem teraz shadow boxing. Ja som si mal zápas, ale vtedy sa to zrušilo. Ja som zvyčený, potom dekol, ja som bol na tom ľudu. Jadla a robíme bežkára! Skáčeme to náka! Čo? Nie, to ale tak som Dole! Teraz zádna! Môže byť taký aj dole. A vytačame vedra, ramena. Teraz nájdete si dvojice a začneme na hračky. A ty môžeš to tak do trojice. Poďte do ringu vy traja. Hej, Maro, špí, von. Teraz máme jedno kolo tieňového a stretching. Celými rukami do stretchu.
Teraz dozadu. Začneme, že low kick, predná, zadná a low kick. Predná, zadná a Teraz pôjdeme, že ty mi na zadnú, a ja ti dám o zadnú a do zadnej hajky alebo rámky. Ja viem na rámky. To na brucho dole a dole. Čo robíš? Stále. Raz jeden, raz druhý. Niko aj druhý vyrazuje? Ja som na teba dal pozor. Hej, presne. 20 ruchov. Teraz sa poďme podobné, len to otočíme. Že pôjdeme prednú, hajky a potom hak. Tu to pridáme ešte. Predná overhand. Odbieg na brucho. Nevadí. Potiahol som. Pum. Máme akurát dotrénované. Dotrénoval som a zatiaľ som tréning za trénera chvíľu. A v piatok budem mať sparingy celé na starosti. Bolo v pohode. A sa aj zlepším ako tréner a robím lepšie a lepšie tréningy aj pre kickboxerstvo, aj pre boxerov. Lepšia kombinácia, proste všetko lepšie. A sa teším. A teraz idem domov. Toto bolo deň otvorených dverí a majte sa.